Nazdar ľudia, moje meno je Rastio a vítajte pri ďalšom videu. Dnes sa pozrieme na to, ako si viete aj vy doma svojpomocne vymeniť servo kvapalinu alebo tzv. Servo olej. Jedná sa v tomto prípade o veľmi jednoduchú výmenu. Ja som si cez portál alza.sk zakúpil takú transfer pumpu, ktorou sa posnažím dnes vytiahnuť olej a prepumpovať nový. Honradamente me lo gano, yo prefiero ser dueño de un peso que ser esclavo de dos. You know es que se venden, entiende, que hasta los ojos. Servo kvapalina, alebo teda servo nádrž sa nachádza tu po pravej strane. Stačí odskutkovať uzáver a už vidíme samotnú kvapalinu. Ja zhruba pred pár tisíc kilometrami som vymienial už 1 liter za liter a v tomto prípade si zopakujem túto výmenu, aby som mal čo najčistejší olej. Takto. Tu mám starú nádobu od starého servooleja, to vlastne sem prepumpujeme ten starý. A čo tu mám ďalej? Mám tu nejakú BMW kozmetiku originál. Máme tu už danú spomínanú pumpu, toto budem používať, stojí to nejakých 7 € plus donáška, doprava. Na jednej strane ťahá, na druhej strane tlačí, takže fajn prečerpávacia pumpa. Mám tu ďalej, čo tu mám, teda dnešná Feby Bilstein, servo, kvapalina, ďalej tu mám rôznu kozmetiku, BMW, na kožu, na interiér, na exteriér. Ďalej som kúpil, alebo objednal takto, a neskôr budem meniť v ďalších videách, olej prevodový, alebo teda olej do predného a zadného diferenciálu a olej do X-Drive, čiže do rozvodovky. To neskôr v ďalších videách. No a teraz sa poďme pozrieť na to, budem musieť poskladať túto pumpu a zapojiť tie hadice a vybrať si kvapalinu, takže vidíme sa o sekundu. Takže už máme pripravenú pumpu, veľmi jednoduché, nasávacia strana, vytlačacia strana, prázdna fľaška, plná fľaška, samozrejme podľa VIN čísla nakúpené. No a ešte si ukážeme rozdiel, že ako vyzerá stará kvapalina, ako vyzerá nová, aký je tam farebný rozdiel. Čiže vidíte, bledomodrá, krásna, taká azurová. A stará vyzerá asi takto. Aj keď som už pred tým časom hovorím, že som menil čas. Nová versus stará. Dobre, takže ideme na to. All my ladies pop your backs with it. With it, drop with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my ladies pop your backs with it. With it, drop with it, lean with it. Dobre, takže máme liter späť v nádobke. A teraz je už len čas doliať novú kvapalinu. Čiže treba dávať pozor, nesmie sa doliať kvapalina úplne doplná. Radšej si tam necháme ešte priestor na odmeranie a prípadne doliatie. No a ako máte možnosť vidieť, v tomto prípade máme túto pekne odmerku, ktorá ukazuje takúto risku. To bolo vidno. Takto, tu je riska, čiže nedolial som úplne doplná, ale odskutkujem. A je to tesne pod risku, aj keď by sa to malo merať pri zahriatom oleji, čiže 20 stupňov Celzia približne. Aspoň tak píše tu do riska, ale tým, že ja som predtým už jazdil a tá väčšina oleja, celý ten systém je zahriatý trošku, takže vyzerá to fajn. Kúštik sa ešte povozíme, je potrebné
potočiť volantom doprava doľava na plnú otočku a vtedy vlastne servočerpadlo úplne natiahne olej a prefiltruje tento nový cez celý systém. Takže dáme si krátky test a uvidíme, čo tam zostane a či bude potrebné ešte doliať alebo nie. Hladina vyzerá byť fajn. Tým pádom podľa všetkého good job. Hotovo.